Baby. Incoming. No. Niekedy ma moja kamarátka Vanessa, shoutout tu Vanessa, berie na také jedno podujatie zvané futbal. A minule sme tam išli. Dobre, však dve baby. Áno, proste, no, chápem. Anyway, tam, kde my chodíme do tej časti, tak tam je taký ujo, ktorý nám dáva na ruku to, proste nás kontroluje a dá nám na ruku tie farebné tieto, aby sme vedeli, odkiaľ sme. No. A ako mi to dával na ruku, tak mal taký prsteň a ja som sa na ňo zapozerala. No on si samozrejme myslel, že som asi nejaká slepka. Však dobre, však nehovorím, že nie som. No a on že, no čo, pozeráte, akej farby bude náramok tentokrát? A ja že nie, že pozerala som vám na ten prsteň. Tak hneď to na mňa vytasil, že to je pravoslavný. A ja že vážne? A ja som pravoslavná. No, tak sme tam začali hneď spod krku vyťahovať pravoslavný krížik. A kto pozná John Wick, tak presne také to bolo, že sme si tam začali ukazovať spod tričiek pravoslavný kríž ako nejaká tajná skupina. A proste zdržovali sme všetkých, samozrejme tí za nami, že no tak my luteráni nevieme, či teraz môžeme ísť dnu. A ja, že nebojte sa, ja som vyštudovala evanjelickú teológiu, dávam vám požehnanie, môžete ísť ďalej. A ja som prestúpila na pravoslavie. A tento ochránkar, že áno, no presne, pretože my sme tu od roku 33 po Kristovi. Ja, že áno, dali sme si fist bump. Takže kresťanstvo není boring a niekedy je to ako tajné zoskupenie v John Wickovi. Takže vie to byť aj cool. Bela, ukáž sa, pozdrav. Ahoj, dobre. To sú Barzoje, Bela a Carina. Čaute.